My sme otrokmi Nemecka, Francúzska a ďalších takýchto štátov. Nemci, niektorí žijú so zdravým rozumom, ale v rámci politických garnitúr boli to furt nacisti. Ale teraz sa už z toho nedostanú, lebo majú neskutočné dlžoby cez 3,5 tisíca miliárd. Európska únia je zadlžená na 150% a držia ho v rukách Židia. Je to židovská vojna len kvôli tomu, lebo tento boj proti pravoslavnej cirkvi nie je náhodou. Izraelskí Židia okupujú Ukrajinu. A dajme veľký pozor na to, aby sa nevytvoril poľsko-ukrajinský štát, že nám zoberú ešte aj východné Slovensko. Je to zuboženie tohto slovenského národa alebo tvrdá genocída pod taktovkou, opakujem, pod taktovkou Európskej únie. Je to tvrdá genocída slovenského národa a to nesmieme dovoliť ďalej takto, aby na nás doslovne orali. Ja by som rád videl tie zmluvy, ktoré určite zrušíme v rámci Európskej únie a bude to iba zrad papiera pre týchto nacistov, ktorí nás chcú ovládať. Toto sú tí žebráci, ktorí chcú Slovanov absolútne zničiť aj na základe DNA, o ktorej hovoril pán Kotlár. Vy ste sa zbláznili načisto. Vy ste nenormálni ľudia. Príroda je vakcínou, ale nie chemické látky Uršuly von der Leyen, Hitlera Európskej únii. Preto z tejto zločineckej organizácie bezpodmienečne vystúpime. Nie, že chceme vystúpiť. Vystúpime a či sa vám to ľúbi, vy blázni zo štadiona, alebo sa vám to nelúbi, nám je to absolútne jedno. My podporujeme a budeme vždy podporovať Ruskú federáciu a budeme stáť ako brat s bratom vždy vedľa seba. Žiadne V4, žiadne povedanie ďalšie zoskupenia. Slovanská cesta je v rámci Slovanov rovný s rovným. Moju tvorbu môžeš podporiť zakúpením merču alebo cez Patreon. Odkazy nájdeš v popise videa. Ďakujem.